Dobrý, vy ste tuším z Kultúrbloku. Prezidák. My sme z Národného občianskeho tribunálu. Poznám. Poznám. Hej. Ale občas nás beriete, jak sa povie, právo, do huby. Jaké právo? Právo, lebo sa chováte ako nejaká banda, ktorá robí, ty vole, ktorá robí sila. Hambu proste našim myšlienkám a našim postojom. To je Kultúrblok Slovensko. Presne tak, Kultúrblok. Robíte hámu našim myšlienkám a našim postojom. A jaké sú tie vaše myšlienky a postoje? Naše postoje sú... Jaké? Možno v niektorých sa aj zhodneme. No, povedz si... Prejavujeme to úplne inak, viete? Je, tak zhodneme sa, už otáča trošku. Jakú myšlienku napríklad? Jednu myšlienku treba spovedať? Neviem, radšej nebudem hovoriť, lebo... Radšej nebudete, ale keď ste Kultúrblogu, tam hovoríte dosť. Kidás gnoj... No to viete, no. Ovládate, to vieme, takže... Na vás určite. Máte jak za pravdu. Jasné, ale dôvodiť, prečo to nevie. Povedz si tú vašu pravdu, že... Ale počkajte. My nekydáme, no. Chceme vedieť od vás. Od vás chceme vedieť. Áno, vy kydáte, čo také, prečo? Čo také zlé? Vulgárne, alebo čo to ako hovoríte spravili? Minimálne váš prejav. Ale konkrétne, konkrétnu vec povedzte jednu. Nebudem citovať vaše vulgarizmy. Neviete nič. Neviete potom nič. Nebudem sa ani rozprávať, lebo vy neviete slušať. My obhajujeme ústavné zriadenie Slovenskej republiky. Obhajujeme rovnosť pred zákonom. Nad zákonom nebude nikto. A oni robia čo? No keď takýmto sabotujú, spôsobom... Sabotujú, tak sa nečudujte. Seba zachovný boj. Áno, toto je právny štát. Vy používate len teraz, aj teraz ste naučení hovoriť frázy. Povedzte konkrétnu vec. Konkrétnu vec, čo sme napríklad zle urobili alebo vulgárne povedali. Napríklad teraz váš kolega, keď išiel pán Smatana dnu, tak mu ukázal prostredníky. Na čo to robíme? Kedy kolega? To je slušné? Kedy po kolega? To je slušné, keď teraz pán Smatana išiel do políciu, áno? Tak tuto váš kolega ho tam proste fakoval. Na čo? Nemáme na to právo. To je prejav. Však to je zločinecká vláda, to sú zločinci. Viete, čo je článok 25.32? Viete, čo je to? Tak sa poďme tu všetci fakovať. A vy ste za čo? Vy ste aby ľudí... Ja som za slušné vyjadrenie. Za slušné píchať bojové vakcinácie ľudí, aby zomierali ľuďom, že? Tu na není. Áno? Ja v prvom rade. Nebojte... Sledujte. Máme tu fašistický režim a my bojujeme o svoju existenciu a on bude na nás kydať noj. Čo sa robí s kolaborantmi? Čo sa robí...